Ľudia moji, čuli ste tie tóny? Cítite dažďa tu v Čičmanoch aj kus takej vôni? Ale som rád, že ste prišli, pretože verím v dobrých ľudí, ktorých je potrebné v živote stretnúť, aby bol človek šťastný. A ja som ich nielen v zákulisí, ale aj vás tu ako divákov napriek tomuto počasiu stretol. A verím, že ďalších tých šťastných pár tónov v túto sobotnú, krásnu, počasím spriaznenú dušu, aj vašu, spríjemnia tí ďalší účinkujúci. Začiatkom septembra na drôtoch sedeli lastovičky. Oni odleteli do akýchsi tých takých teplých krajov. Ale dľa mojej mienky jedne tie lastovičky v Čičmanoch, chvala Bohu, zostali tzv. Lastovienky. I teraz sa vám predstavia, ako vedia spievať, zahrať si, ako vedia lastovičky aj koncom septembra si zaštebotať. Tlieskajte im, dľa mojej mienky, vítam tu z Čičmian lastovienky. Thank you.
Janík ovce